Tak. Otázka, taká dlhšia. Môžem sa ťa opýtať, máš brutálnu energiu a pokojnú auru. Neviem, kedy máš najbližšie live, ale hrozne ma zaujíma. Keďže ťa v úvodzovkách poznám, keď si sa venoval hudbe. Videla som ťa live, keď si DJoval. Neviem, či si to prebral viac vo svojich videách, ale veľmi ma zaujíma priebeh tvojho vnútorného prerodu. Čo bolo v tom a za tým, že si musel skončiť s kariérou DJa a ukončiť všetok ten lifestyle, čo s tým súvisí. Ďakujem pekne. V prvom rade, moja kariéra nebol DJ, ja som nikdy nechcel byť DJ. DJ bol iba niečo, čo patrilo k tomu, že som bol producent hudobný. V podstate to som stále predtým, len robím už iný druh hudby, ako keby. Aj keď s tým istým zámerom. Ľuďom sa častokrát zdá, že to je nejaký prerod, alebo že sa som nastal úplne niekto iný. Nie, iba som sa stal viacej sám sebou. To, že som vytvoril Billy Hollywooda ako moje alter ego, tak proste to alter ego plnilo to, že zastieralo toho Ivana, toho malého Iva, ktorým som bol. A v podstate to alter ego, ten Billy Hollywood, bol úplne niečím iným. Takže tak. Čiže ja som bol v prvom rade producent. A ten DJ to prišlo. Tie koncerty prišli s tým. A potom tie pozvánky na hrania. Ja som to totiž to na začiatku odmietal. Všetky pozvánky alebo tie eventy, kde ma volali ako hrať ako DJ, ja som to odmietal. Už sa mi to zdalo také, čo ja viem, ja som nie DJ. A potom som to začal brať a tak. Ale nebolo to pre mňa nejaké... Ja som viac menej nemal rád tie party, hrania, kde som púšťal hudbu a časokrát som sa vôbec na to netešil. Mal som radšej rád koncerty. Tam je to viac takého zábave, že musíte byť stále v strehu. Teda, že jeden pohyb rukou, musím stiahnuť hudbu, pustím druhú a toto ma na tom bavilo. Takže tak. A hlavne prezentoval som tam svoju hudbu, takže o to viac ma to bavilo. Že hrať nejakú cudziu hudbu. Takže takýmto spôsobom. Zároveň, hej, keď si sa pýtala, alebo to sa pýtala baba jedna, tak v momente, keď som prestal, tak po nejakom čase, tak to sú nejaké 2-3 roky, 2 roky dozadu, bolo po Slovensku a Čechách také túr, takých prednášok, alebo jak to mám nazvať, keď som hovoril o tom, a volala sa to, že Billy Hollywood versus Ivan Kubán. A tam som popisoval to, že prišlo by to fajn podať ľuďom, pretože to nie je len môj prípad, že si vytvoríte nejaké alter ego. Vy si vytvárate stále alter ega, s ktorými žijete. Dokonca niekto ich má viacej. Nemusí byť v ústave a na liekoch, ale vytvárame si alter ega, kedy napríklad tá Zuzana vyzerá inak doma, inak v práci pred šéfom, inak sa chová a vyzerá pôsobí pred kamarátmi vonku, inak pred rodičmi. Uvedomte si, že máme, stále vytvárame nejaké alter ega, vytvárame to, a čo chceme, aby robíme kroky so samými sebou také, že chceme docieliť niečo, aby si o nás tí druhí ľudia mysleli a vytvárali sme nejaký obraz o samých sebe. Častokrát je ten obraz ale mylný. Práve na tom bol aj postavený Billy Hollywood, že proste on bol taký priebojný a v podstate splnil všetko to, čo ten Ivo nevedel alebo nechcel riešiť, tak proste si vytvoril toto. Takže tam nebol nejaký že strašný prerod alebo čo. Proste už som začal cítiť, čím viac som začal meditovať. Meditoval som aj v 14 rokoch, v 13. Proste tam to začalo, tieto veci. Začalo to už u babky mojich 4 rokov, keď som prvý raz vyliezol na strom a pozoroval vtáku a premýšľal o tom, že ako funguje svet, prečo som tu a tieto otázky všetky ma zaujímali. A vtedy som zažíval prvé také
záblesky toho prazvláštneho ticha už ako malé dieťa. A pamätám si to dodnes, že to v prvom momente, keď vám vypne ako keby mozog, že prestanete mysleť, tak sa až nalakáte. Že sme zvyknutí, že stále sa v tej hlave niečo deje. Takže ono to... Ľudia zvonku väčšinou vidia, že niečo je iné, že proste ste iní. Ale vy sami viete, že ste viac sebou v ten daný moment, než iní. To tí ľudia mali o vás nejakú pseudopredstavu, že nejaký ste. Vy sami vo svojom vnútri viete, čoho sa bojíte, že ste takýto malinký, že ste si nenechali cez to alter ego, nedali ste si priestor k tomu, aby ste narástli, aby ste dospeli. Takže toto sú tie veci. Čiže ľudia častokrát vnímajú, že ty sa zmenil, ale preboha, videl som úplne ja. Ja len proste netlačím pred sebou niekoho, koho som si vytvoril. Takže o tom boli aj tie prednášky, tam som to hovoril, hovoril som tam veľa zážitkov, hovoril som tam také halo momenty, kedy som si uvedomil niektoré veci. Takže prešli sme s tým Slovensko aj Čechy. A teraz znova sa pýtajú na to ľudia, ako tí, ktorí to aj zažili. A práve zvažuje sa, že možno sa s tým prejde znova. Alebo nejakým spôsobom minimálne vzniknú nejaké eventy, kedy ešte raz to zopakujem. Pretože hovorím, že dávalo mi to už ten... Vlastne vtedy som to nerobil kvôli sebe, aby som ukázal, že... Ale dávalo mi to vzhľadom na ľudí význam hovoriť o tom, pretože veľa ľudí ma vnímalo ako v tej dobe ako DJ a tak, potom sa začali šíriť veci, že však som sa úplne zbláznil, že ma preplo, že som jehovista, som v sekte a všetky takéto veci klasické, čo proste ľudia začnú vás šíriť, ktorí to nemajú v hlave poriadku, takže tak, a dávalo mi to význam z toho titulu, že veľa ľudí robí vo svojom živote prácu, ktorá ich už nebaví. Veľa ľudí je presvedčených o tom, že by do konca života mali robiť to, čo vyštudovali. Veľa ľudí je presvedčených za to, že založia firmu, tak tú firmu musia mať do konca života. Aj keď sú nešťastní. Veľa ľudí si myslí, že za to, že majú 10-ročný vzťah, tak v tom vzťahu musia aj dožiť. Napriek tomu, že sú nešťastní. Dokonca obaja. Čiže veľa ľudí má takéto presvedčenia a tlačia pred sebou balvan celý život. A ja si nemyslím, že v živote by sme mali pred sebou tlačiť nejaký balvan. Pretože keď tlačíme balvan, tak zbytočne prichádzame o energiu vďaka nejakému balvanu. Takže z tohto titulu mi to dávalo význam. O tom hovoriť, spomenúť tie vtipné veci, ktoré sa tam nachádzali, vtipné spomienky, ja som si zaspomínal. Je to súčasť môjho života. Billy Hollywood je súčasť môjho života. Keď si kliknete na YouTube, tak proste tam je stále kopa určitej časti môjho života. A to, že niečo dosiahnete, to, že proste som bol jeden z najznámejších DJ-ov alebo producentov na Slovensku a produkoval som veľké veci u nás aj v Čechách, prešiel som, tak a koncertom sme prešli Anglicko, Bulharsko, proste cestovali sme. Väčšinu týždňa som bol na cestách. Môj život bol hotel, pódium a auto. Takže tak. A ja som... Veľa ľudí mi nevidí do hlavy, ale ja som si na začiatku, keď som začal produkovať hudbu a už sa to javilo ako, že áno, máš možnosť byť známy, pretože veľa ľudí sa začalo to zaujímať a teda bolo to viditeľné, že aha, tak idem asi správnym smerom a má to taký potenciál, tak ja už v tej dobe mi dávalo význam, že áno, chcem šíriť nejaké dobré veci, ktoré v tej dobe sa mi zdali dobré a to, že budem známy, tak mi dáva príležitosť k tomu, že keď niečo poviem, tak keď vám to povie niekto známy a má za sebou nejaký príbeh, tak proste má to určitú váhu. Takže ja som išiel s týmto do toho.
som nešiel s tým, že chcem byť hudobný producent a chcem robiť party tracky. Keď si pozriete moju históriu, mojich hudieb, ja som v podstate neurobil ani jednu partyovku. Pretože to nebolo nikdy môjim cieľom. Keď si všimnete, aké texty sú v spojitosti so mnou, možno sú tam možno nejaké tri výnimky, ale aké texty sú robené do mojej hudie, tak pochopíte to. Je to tam viditeľné. Vždy som si dával pozor na to, aby som produkoval veci, ktoré majú význam. Preto som nemal ani toľko produkcií vonku a veľmi, veľmi som si vyberal spolupráce. Vôbec som to nerobil ako v tej dobe mladí producenti, ktorí sa snažili každému dať tú hudbu a všade mať hudby. Toto som vôbec som sa o to nesnažil. Takže vždy to bolo o nejakom odkaze. A v momente, keď som si povedal, že proste, že OK, ten odkaz som dal, tie veci sú tam a už by som sa opakoval asi, lebo už by sa to točilo v kruhu zbytočnom, tak som si povedal, že odídem. A cítil som vnútorný tlak. To už som začal vymýšľať, to už som, keď som sa opil, čo proste sa pilo vo veľkom na aftroch a po koncertoch backstage, takže tam už som začal vymýšľať, tam už som si sám seba sa pýtal, že čo sa deje v tom vnútri, keď musíš takto vymýšľať. A tak proste ako vždy sa vymýšľalo po tých po tých aftroch a na hoteloch a tak. Išli aj televízory z okna, barče sa vymýšľalo. Na jednom hoteli sme rozobrali nábytok a naskladali ho na kopu. Strašné veci. Takže veľa toho bolo rôzneho. Takže tak. No. Ďalej ideme. Ja sa ešte napijem čaju. Hovorím,